Obsession absolútne nedáva zmysel. Bear umýva miesto, kde zdochla mačka, ale keď ju len presunul vedľa, tak bude musieť umyť aj tam. Bearové prianie nefungovalo, pretože ho nemiluje Nikki, ale nejaká druhá entita v nej. Kameraman, dobrý deň. Tieto dvere Nikki prilepila fakt neefektívne. Na čo dala toľko pásky na stred dverí? Jemu fakt neprišlo divné, že ten sendvič chutí a smrdí jak zhnité mačacie mäso? Prečo pracujú v hudobnom obchode do 2:00 ráno? A hlavne prečo nikto z Nikkiných kamarátov absolútne nerieši, že úplne očividne potrebuje pomoc psychiatra? Analyzoval som film Posadnutosť a teraz vám ukážem všetky chyby a skryté detaily. Od najväčších až po tie najmenšie, ktoré ste si vôbec pri sledovaní nevšimli. Myslíte si, že poznáte každú jednu z nich? Posadnutosť. Obsession je jeden z najdesivejších hororov, aké som kedy videl a serióznym kandidátom na film roka. Napriek tomu je v ňom zopár chýb, ktoré naozaj nedávajú zmysel. Ale je zaujímavé, že Obsession aj Backrooms sú dva neuveriteľne desivé indie horory, natočené dvoma youtubermi, ktoré vyšli v rovnakom čase. Extrémne prekonali očakávania, s minimálnym rozpočtom zarobili stovky miliónov a stali sa jednými z najzárobkovejších a najlepšie kriticky hodnotených filmov roka. A v obidvoch filmoch je veľmi podivný týpek a random žena, ktorá v konverzácii predstiera, že je láska jeho života, aby si mohol nacvičiť, čo jej povie. To sa mi len zdá, alebo ten Bear vyzerá ako Ludvík z tému. Nie, Bearovi zomrela mačka a premenila sa na pofiderného plišáka. No. Toto je tuším ich obľúbená hláška v tomto filme. Určite sa zhodneme, že Sandy zomrela kvôli Bearovi, keďže tie lieky musel jednak nechať vonku a zároveň ich nezavrieť, pretože mačka asi ťažko otvorí túto detskú poistku. Prečo na ne ale napísal nejesť? Hľadám, nepísal pre tú mačku. Aj keby to písal pre seba alebo pre ďalších ľudí, kto sa pozerá na spodok fľaše? Prečo to nedal na vrch alebo aspoň na stranu? A hlavne už dávno ich mohol vypratať, na čo tam má otvorené lieky po svojej babke. Keď tak nad tým rozmýšľam, čo keď Bear naschvál zabil svoju babku, aby zdedil jej dom a mohol ním ohúriť Nikki. Toto je veľmi temné. Veď len nedávno si vyhľadával domovy dôchodcov, kam by ju poslal, takže očividne sa jej chcel zbaviť. Ale aj bez toho v tomto filme Bear urobí milión ďalších diabolských vecí. K tomu sa ešte len dostaneme. Pekné, že Bear utiera miesto, kde ležala jeho zdochnutá mačka, nech to tam nehnie, ale prečo ju pre Boha nepochoval, nevyhodil alebo aspoň nedal do nejakého sáčku? Veď ju iba presunul na druhé miesto na podlahe, ktoré bude musieť takisto umývať. To je fakt genius. Keby bol trochu inteligentnejší, mohlo mu dôjsť, že sa s ním Nikki vôbec necíti dobre. Ako napríklad s Ianom, s ktorým je oveľa radšej. A takisto mu mohol dôjsť, že Sarah sa k nemu nakláňa. Hlavne keď tú fotku má vystavenú a každý deň ju vidí. Zároveň to tak trochu predpovedá, ako každý z nich skončí. Áno, je to veľmi cool title, ale prečo by mal slovo posadnutosť vyšité na svojej posteli? Dobre, to už vypichujem blbosti. Ale mám taký pocit, že režisér tohto filmu má nejako príliš rád zábery, kde sa kamera posúva smerom dole. To je divné, že Nikkine fotky lajkuje Cooper Tomlinson, pretože to je herec, čo vyzerá úplne rovnako ako jej kamarát Ian. Celkom šialené, že keby jej do umývadla nepadol náhrdelník, nebola by nasledovný rok otrokom vo vlastnom tele a všetci jej kamaráti by neboli mŕtvi. Ma to normálne motivuje, aby som bol menej gramblavý. Nemohla ale vedieť, že Bear je taký génius, že si náhrdelník pomýli s One Wish Willow. Celkom ma ale zaujíma, prečo je cena 6,99, ale predávačka mu povie žiadne 6-7 joky tu nechcem vidieť. 6, 7. A prečo to vôbec stojí tak málo, veď by na to mohli zarobiť miliardy? Aj keď ak ovládajú mágiu, čo vie z ničoho nič zmaterializovať miliardy, tak je im to asi jedno. Ale zároveň by si niekto mohol prijať, aby One Wish Willows nikdy neexistovali, alebo aby ich tvorcovia zomreli horibilnou smrťou, čo by sa potom stalo s ich výrobcami. Tento nápis Stubby Eat je až strašidelná predpoveď, že neskôr zožerie vlastnú mačku. Celkom zvláštne, že v tejto scéne naznačia, že to prianie sa vám vždy vypomstí. Ako v tej epizóde Simpsonovcov, ktorou sa režisér
inšpiroval. Ale potom ten istý režisér povie, že One Wish Willow je v pohode, len to Bearové prianie bolo diabolsky odporné. Lenže každé prianie, čo v tomto filme vidíme, sa tomu človeku vypomstí. Tak čo teda, rozhodni sa. Minimálne vám tento film hovorí, že keď budete šoférovať opity a kupovať drogy od bezdomovcov, čaká vás absolútne horibilný osud. Ian mal celý čas na hlave čapicu, ale v tejto scéne ju zrazu nemá. Aj keď poznám ľudí, čo si v bare nezabudnú diuže celý majetok. Get your girl home safe. Ew, don't say it like that. Tento film robí perfektnú robotu v tom, že naozaj nevieme, či aj Nikki má rada Beara. V skutočnosti tieto scény natočili dvakrát. Raz hrala, že sa jej páči a druhýkrát, že sa jej vôbec nepáči a následne ich iba pospájali. Mohli sme to zistiť, keby Bear reálne odpovedal na otázku. Do you like me? Because if you do, now's the time to tell me. I think we're good friends. Okay. Good. Good night. Doslova je to ani nemusí sám povedať, veď jej stačilo odpovedať a všetko by bolo vyriešené. Bože, toľko problémov by si ušetrili. I wish Nikki Freeman loved me more than anyone in the f***ing world. Áno, nemôžeme to Bearovi vyčítať 100%, lebo nemohol tušiť, že tá One Wish Willow bude naozaj fungovať. Skôr je problém, čo robil po tom prianí. Ale keď už sme pri tom, One Wish Willow očividne nemá klasické pravidlá ako džinn z Aladina. To znamená, že môžete niekoho zabiť, vrátiť späť z mŕtvych alebo donútiť sa zamilovať. Preto ma ale zaujíma, prečo si neprijal nekonečne veľa prianí. To je úplne školácka chyba. Mojím prianím je, aby ste dali odber. Teraz to musíte spraviť. Počuli sme, ako Nikki zatvorila dvere, ale už sme nepočuli, ako ich znovu otvorila a znovu zatvorila. To je posadnutá Nikki sneaky Nikki? Alebo to znamená, že ona to zabuchla pred sebou a celý čas vonku pozorovala Beara, ako si to praje. Celkom strašidelné, ako z tejto posadnutej Nikki občas preblikne skutočná Nikki. Wait, what the f***? V slovenčine názov tohto filmu nedáva zmysel, pretože v angličtine je to obsession, čiže posadnutosť. Ale režisér vyslovene povedal, že Nikki neposadol žiaden diabolský démon. Problém je, že possessed alebo possession je rovnako posadnutosť. Takže ona je posadnutá Bearom, ale žiadna bytosť neposadla ju. Perfektne vysvetlené to nie je, pretože toto už očividne nie je Nikki. Nezmenilo to jej vlastnosti ani situácie, aby mala rada Beara, ale vytvorilo to úplne novú bytosť v jej vnútri. Zatiaľ čo tá pôvodná Nikki sa vie stále prebrať. Takže Bearovo prianie v podstate nefungovalo, keďže Nikki ho stále nemiluje. Miluje ho iba nejaká druhá entita v nej. To je solidný scam toto. What the f***? Tie sound efekty robia poriadny kus roboty. Ale musím sa priznať, že som celkom poskočil, keď som to videl. Nemyslím si, že Bear chcel na raňajky takúto mačičku. Kameraman, dobrý deň. Zaujímavé, že tento hudobný obchod po 78 rokoch zavreli tesne po natočení tohto filmu. A rovnako dom, v ktorom sa udiala táto scéna po natáčaní zhorel. Fú, mi nehovor, že tento horor je až tak prekliatý. Prečo Bear včera vyhľadával, ako hrať Basket Case od Green Day na marimbe? Čo? Fascinujúcim detailom je, že odkedy Freaky Nikki prevzala kontrolu, sa už neoblieka normálne podľa seba, ale do týchto hot outfitov, aby sa čo najviac páčila Bearovi a celkovo mužskému oku. Ďalšia známka toho, že toto už nie je skutočná Nikki. Teda pokiaľ by tieto desivo svietiace oči nestačili. Aká milá montáž. A milé je aj to, že túto diabolsky vyzerajúcu AI fotku dali nakresliť reálnym umelcom a nezomrel pritom žiaden strom. Najviac milé je však to, že každé jedno video, čo vydám, dostanete na prvé miesto v trendoch. Ja už ani neviem spočítať, koľko ich bolo. Ak by si chceli pomôcť aj tomuto videu, stačí na mobile vybrať možnosť vychváliť. Reálne na to môžete kliknúť až 3-krát a pomôžete tak môjmu kanálu rásť. Veľmi si to vážim. Jedna vec ma zaujíma. Keď si Nikki vymyslela lož, že jej otec zomiera, na čo Ianovi špecifikovala presnú nemocnicu, kde v skutočnosti nie je? Veď mohla proste povedať, že nevie. No, don't do that! I thought we were having a nice day! Vtipné, že mu dala svoj drahocenný kameň po mame, aby mu dodal sebavedomie a silu vôle, ale napriek tomu sa nezlepší ani v jednom. Človek by povedal, že kryštály asi veľmi nefungujú. Come back to bed. No. I feel like you don't love me as much as I do. Like it's not mutual. Fuj, toto je asi najdesivejšia scéna z celého filmu. Už som to hovoril aj na mojom Instagrame Patopsy, kde vám vždy dávam skoré recenzie filmov. Ja som celý čas pozeral takto, fakt bez srandy. A to nie som taký, že by som sa veľmi bál hororov, maximálne mám mykne, keď je nejaký jumpscare, ale toto...
Sandy, okay? Toto je absolútne diabolské. Dosť pomohlo, že jej spravili špeciálny uncanny make-up, aby v tieni vyzerala trochu zvláštne. Keďže v našich génoch máme zakódované, že nás absolútne desí, keď niekto vyzerá ako človek, ale nie tak úplne. Preto sa nám síce páčia hráčky alebo vtipné postavičky, čo majú také ľudské črty, ale v momente ako je to zombie alebo podivne vyzerajúci človek, okamžite nás to znepokojí. Hlavným dôvodom tohto javu je evolučná ochrana pred chorobami, aby sme sa ako praľudia nepribližovali k mŕtvolám, podivne chorým ľuďom alebo odlišným členom iných kmeňov. Preto vás oveľa viac vydesí dievča v zvláštnom make-upe alebo mŕtva mníška než nejaký abstraktný CGI démon. Ja nechápem, ako mohol potom to ďalej spať. Však ja som nespal 2 dní a to som vedel, že je to len film. A kedykoľvek aj teraz, keď si na niektoré scény spomeniem, tak mám zimomriavky. Ten Bear má nejakú zvláštnu toleranciu, ja to nechápem. Hlavne keď ho v noci potajomky ostrihá jak Ned Flanders. Mám pocit, že režisér sa inšpiroval viac než jednou epizódou Simpsonovcov. I had a bad dream and I just... How's this? Vieš čo, hneď mi je lepšie. Fakt počkaj, dám si tie isté tabletky, čo moja mačka. Tie dvere Nikki prilepila fakt neefektívne. Na čo dala toľko pásky na stred dverí? Tam je to úplne zbytočné. Ó môj bože, skutočná Nikki mu ešte napísala odkaz, že to nie je ona. Niektorí ľudia majú teóriu, že reálna Nikki sa zobudí vždy, keď sa uvidí v odraze. V späťáku, v zrkadle. Preto nemôže spať, lebo oproti posteli je zrkadlo. Jemu fakt neprišlo divné, že ten sendvič chutí jak zhnité mačasie mäso? A podľa Sáry očividne aj smrdí. A ako Nikki vôbec zohnala tú mačku? Však ju chcel vyhodiť, nie? Ju zakopal na záhrade a ona ju naspäť vykopala? A Sára predsa vie, že Bearovi umrela mačka, to si mohla spojiť 2 a 2 dokopy, keď sa z toho dokrcal. Ma ale zaujíma, či tieto podivnosti robí primárne freaky Nikki, lebo nevie, že by to nemala robiť, alebo či to robí reálna Nikki, aby sa Bearovi zhnusila a rozišiel sa s ňou. Prečo je 2:54 ráno? Čo robili v hudobnom obchode takmer do 3:00? If there's a way I can alter a wish. Kriste pane. On aj po tomto všetkom chce iba upraviť svoje prianie a nie ho zrušiť. A stále mu ako si nedošlo, že tá Nikki to v skutočnosti nechcela a doslova ju celý film zneužíva. Fakt sa to nedá označiť inak ako znásilňovanie. Hlavne keď na ňo neskôr prehovorí skutočná Nikki. Who is that? Celkom zaujímavé, že majú reálnu Nikki uväznenú na zákazníckej linke. Nedivím sa, že takto kričí, to musí byť fakt peklo. Ako to, že ešte neuteká preč? Ó môj bože. A to stále nie je najhoršia vec, čo jej spraví. Keď Nikki rozpráva pofiderný príbeh o Jankovi a Marienke, to len zdôrazňuje to, že Beara celý čas vnímala ako mladšieho brata. I'm more than your wife. I'm your sister. Aj preto je strašne divné, že ju vlastne donútil s ním chodiť. Zaujíma ma ale, čo za otázku dostala, že to len tak začala čítať. A keď Bear dostal úlohu, aby poboskal človeka naľavo, Kiss the person on your left. prečo sa proste nenapil a nešli ďalej? On to určite chcel naschvál prečítať. Pozrite sa, aká je z toho smutná. Ale masaker, že tie rozličné výrazy tváre hra tak dobre, že až skoro vyzerá ako niekto iný. Vtipné, že je tam tá predávačka z obchodu, lebo nemali na ďalších komparzistov. Alebo ich to celý čas sleduje. Prečo nikto z Nikkiných kamarátov absolútne nerieši, že úplne očividne potrebuje pomoc psychiatra? I'm just joking. Okay, fine. I'm not joking. Deal with it. Jedna vec sú všetci na tej party, ale hlavne Ian a Sára sa na ňu absolútne vykašľali. Ešte aj v strede tejto divnej konverzácie sú takí, že sral to pes, poďme sa radšej ožrať. Keď som videl jemné spoilery na ten film, som si myslel, že Sára sa bude celý čas snažiť zistiť, prečo je jej najlepšia kamoška zrazu posadnutá týpkom, ktorého poslala do friendzónu. Ale nie, to je len taká, že je to divné, nechceš radšej mňa, čo pre ňu nedopadne najlepšie. Hlavne po tejto scéne, veď to je absolútne insane, ale fascinujúce, že ju nezobrali na pohotovosť. Chápem, že ak niekto odmietne, nemôžu ho k tomu donútiť, že Bear, ale zároveň musia vidieť, že tú pomoc absolútne potrebuje a zrejme nie je v stave, kedy by ju mohla racionálne odmietnúť. Just going to the bathroom, Nikki. Can I stand outside? Veľa ľudí si myslí, že Nikki posadol duch Bearovej mŕtvej mačky. Tu ho chce čakať pred kúpeľňou, predtým mu nosila mŕtve zvieratá, celý deň len pozerala na dvere, kým sa vráti a vykonávala potrebu na koberec. Ale zároveň povedali, že Nikki nikto neposadol, takže možno len tá entita berie inšpiráciu od jediného tvora, ktorého mal Bear naozaj rád, aj keď celkom o tom pochybujem. I'm your freaky Nikki. Minimálne mu konečne došlo, že to naozaj nie je skutočná láska. Škoda, že s tým absolútne nič nespraví. Love you in every reality, Bear.
Ja, že aspoň v tomto filme mám pokoj od multiverzu a paralelných realít. Ale režisér filmu spomenul, že v novom filme plánuje potvrdiť, čo sa na konci stalo s Nicky. Zároveň premýšľal nad tým, že by natočil seriál, kde v každej epizóde bude jedno prianie z One Wish Willow, ktoré sa nejako pokazí. Baby, don't be scared. I would never hurt you. Bože môj, to je tak creepy. Ale zároveň by nemala vedieť chodiť v reverznutom zábere. Zas takú mágiu tento svet nemôže mať. Nicky vraj bude cítiť absolútne nič, keď ju tam Bear nechá. Má ale zaujíma, to hovorí Freaky Nicky, lebo je na ňo tak naviazaná, že prestáva existovať, keď nie je pri nej. Alebo to cíti reálna Nicky, keď nemôže ovládať svoje vlastné telo. Neverím, že ešte aj z tej notifikácie spravili jumpscare. Skoro keď vám z ničoho nič napíše šéf, že sa treba porozprávať. Bear má viac zazumovaný text SMS-iek než moja babka. Vážne ho Sarah vylákala von o 3 ráno napriek tomu, že sa má starať o zranenú frajerku. Hlavne keď vidí, že jej najlepšia kamoška pri ňom absolútne zošalela a na party si sama rozmlátila hlavu. A ona je len taká, že damn, to aj ja chcem. A naozaj to dostane, teda minimálne tú rozmlátenú hlavu. Počkaj, vrátime sa o kúsok dozadu. Keď Bear odchádza, reálna Nicky mu doslova povie, nech ju zabije. Že tá entita práve spí a nechce ju zobudiť. A on je len taký, že čo by bolo také zlé na tom byť so mnou. A len tak ju tam nechá, aj keď mu povedala, že ona s ním nikdy v skutočnosti nebola. What the f is up with Nicky? Her dad is dying. To aj po tomto všetkom to stále ututláva. Hlavne ona už dávno od Iana mala vedieť, že to s tým otcom je výmysel. A bizarné je aj to, že všetci o Nicky vedia, že sa s otcom nebaví, ale Bear o nej nevie absolútne nič. A v momente, keď mu Sarah povie, že Nicky a Ian spolu 2 roky spávali, tak je len taký, že možno by som radšej chcel teba. A hneď už ide po druhej čajke hajzel. You're supposed to kiss me. No, to bol celkom rýchly proces, aj keď netuším, ako ich tam vôbec našla. A to nikoho nezobudilo to trúbenie o volant? Ďalšia vec, sklo v autách sa takto nerozbíja. Rozbíja sa takto, aby čo najmenej zranilo pasažierov. You're gonna have to help me get rid of her body. Bože, on má toľko únikových ciest. Prečo jej pomáha a nenahlásil ju na políciu? Veď ho ešte pošle samého domov, mal jedinečnú šancu to zachrániť. On je ňou posadnutý, aj keď mu vykopala a uvarila mačku. Nemôže s ňou žiť normálny život. Vie, že to v skutočnosti ani nie je ona a dokonca zabila jeho kamarátku. Toto je fakt šialené. Ale počkať, oni doviezli Sarinu mŕtvolu do ich práce. Následne Beara poslala domov. A napriek tomu sa bez auta doviezla k Bearovi, stihla Sáre vyrezať vlasy a nakresliť si na seba jej tetovania predtým, než tam prišiel on. A ako ukradla tú zbraň od Sarinho otca? Veď sa to dozvedela len tak medzi rečou, odkiaľ mala kód od toho sejfu. Sáru predsa len zobrali do školy. No, dobrá správa je, že teraz sa jeden šťastlivý študent posunie na jej miesto. Jupi. You can make a wish. I already used my wish. Niektorí ľudia si myslia, že tá predavačka zo začiatku filmu si priala, aby sa zmenila na muža a preto je teraz taká spokojná. Milen, že keď skúša nové prianie, tak nechce vrátiť všetko tak, ako bolo, ale iba chce, nech ho má Nicky rada trochu menej. Ale veď Sarah je doslova mŕtva. Why Sarah texting me, man? He wants me to come over to your place. Prečo Nicky píše Ianovi zo Sarinho mobilu? Toho chce tiež zabiť? Ale na čo? I don't know, it's God magic. Is this a joke to you? No! Bože, keby mu povedal, že Nicky zabila Saru, hneď by ho počúval, na čo tam splieta tieto blbosti. I need you to say, I wish my friend Barry. I wish for $1 billion. Zaujímavé, že za každým vyslovili želanie a potom zlomili paličku. Ale pritom inštrukcie na krabičke jasne hovoria, že želanie sa má vysloviť po zlomení paličky. Tančeky. Why can't you love me? That's how you like me! Celý čas má z tohto filmu podobné vibes ako z Pearl. I'm not staying on this farm! To bol tiež rovnako creepy film. Rip my eyes out of my fucking skull! Akože Ian si za svoju smrť môže sám. To na čo tam išiel, keď počul, čo sa tam deje. A hlavne keď vedel, akú má Nicky dobrú mužku. Milujem, že aj keď sa rozhodne zabiť a potom je pusy, tak sa rozhodne zabiť krajším spôsobom, je aj teraz zbabelý na to, aby čokoľvek urobil. Ani po tomto všetkom ju nechce zachrániť, lebo to pre neho nie je pohodlné. Ešte, že tie lieky nestihol vygrcať, lebo si Nicky prijala, nech ju miluje. To by bolo ale strašne creepy, keby tieto dve entity žili spolu na veky. Je ale celkom zaujímavé, že ten pokus vyvracať lieky bol nápad toho herca. Vidno, že všetci ľudia, čo na tom pracovali, boli extrémne talentovaní. Fú, no, to je veľmi dark ending, ale stále by sa z toho Nicky teoreticky vedela dostať, keby
keby mala dobrého právnika. Môže to zhodiť na to, že ju Bear ku všetkému donútil, čo v podstate je pravda. Tá $1 miliarda vo vedľajšom dome sa bude ale ťažko vysvetľovať. Tento film doslova zdolal každý možný rekord. Je to najzárobkovejší film v histórii s rozpočtom menším ako $1 milión. Prvý film od E.T.ho v roku 1982, čo druhý aj tretí týždeň zarobil viac ako ten prvý. A dokonca prekonal aj multimiliónový Star Wars film. Je to absolútny S-tier. Dúfam, že Hollywood si vezme správne ponaučenie a začne robiť kvalitné filmy. S dobrým príbehom a postavami. A nie, že teraz všetky filmy dajú robiť random youtuberom. Ak ste ešte nevideli rovnaké video z celej Twilight ságy, stačí kliknúť sem. Ponaučenie na záver. Vždy si najprv prajte viac prianí